Vojna bez ohľadu na príčiny jej vypuknutia vždy zničí všetko. Často v priebehu niekoľkých minút zmizne to, čo budovali celé generácie. Vojnový konflikt popri ľudských tragédiách a materiálnych škodách spôsobuje aj poškodzovanie životného prostredia. A to nepozná hranice. Medzinárodný deň ochrany životného prostredia pred ničením počas vojny a ozbrojeného konfliktu, ktorý pripadá na 6. november, sa dostal do kalendára medzinárodných dní práve preto, aby poukázal na skutočnosť obsiahnutú vo svojom názve. Vyhlásilo ho valné zhromaždenie OSN 5. novembra 2001 a súčasne pripomenulo tzv. Miléniovú deklaráciu, v ktorej sa zdôrazňuje nevyhnutnosť zachovania prírody v záujmoch budúcnosti ďalších generácií. Znepriateľené bojujúce strany podľa OSN nesú zodpovednosť za dodržiavanie medzinárodných noriem a dohôd, akými napríklad sú ženevské konvencie. Medzi ne patrí napríklad aj zákaz zámerného ničenia poľnohospodárskej pôdy a fariem. Smutnou pravdou je, že počas ozbrojeného konfliktu je životné prostredie na poslednom mieste záujmu. Problém ale je, že keď ozbrojený konflikt skončí, stav životného prostredia potom narobí obyvateľom problémy na celé ďalšie desaťročia.